Milí diváci, vítame vás pri sledovaní ďalšieho vydania Šťavnického magazínu. Aj v tom tohto týždňovom vám prinášame aktuálne informácie zo života v meste Banská Štiavnica. Tak napríklad zisťovali sme, ako funguje školstvo počas tejto situácie. Navštívili sme materskú školu 1. mája na Križovatke a taktiež školský klub na základnej škole Jozefa Horáka na Križovatke. Taktiež sme zisťovali, ako to funguje so screeningom, a teda testovaním obyvateľstva na COVID-19 v meste Banská Štiavnica. Tieto informácie uvidíte v dnešnom magazíne. Vitajte! Vo štvrtok 21. januára 2021 mesto Banská Štiavnica začalo so screeningovým testovaním COVID-19, a to na novom odberovom mieste základnej školy Jozefa Kolára na sídlisku Drieňová. Vzhľadom na momentálnu situáciu sa na základných školách vyučuje len formou dištančného štúdia. Čo sa však podarilo otvoriť, je školský klub detí. Nuža, za akých podmienok funguje, sme sa zašli pozrieť. Materské školy fungovať môžu, avšak taktiež v obmedzenom režime, a len pre deti rodičov, ktorí pracujú v kritickej infraštruktúre a nemôžu pracovať z domu. My sme s našou kamerou navštívili ekodubákov v materskej škole 1. mája. Od štvrtku 21. januára aj v meste Banská Štiavnica prebieha screening obyvateľstva na testovanie na COVID-19. Momentálne v Banskej Štiavnici sú dve odberové miesta, a to v kultúrnom centre a na Drieňovej na základnej škole Jozefa Kolára. My sme si screeningom prešli práve na tomto odberovom mieste. O samotnom priebehu testovania sme sa priamo na mieste porozprávali s primátorkou mesta. V zmysle toho, že toto testovanie, alebo tak, ako bolo nazvané, že screening, sme zabezpečili my zo strany mesta aj druhým mobilným odberným miestom práve tu v základnej škole Jozefa Kolára na Drieňovej na posilnenie testovania, s tým, že mobilné miesto, ktoré je zriadené a stále v Banskej Štiavnici funguje, v kultúrnom centre je otvorené systémom takým, akým bolo až doteraz, akurát sa tam posilňuje nedeľa, kde v nedeľu bude tiež otvorené, aby teda sme sa mohli stihnúť ľudia otestovať a aby sme teda naplnili naše úlohy. No, okrem toho sme zriadili toto miesto, ktoré ale nebude fungovať len tak, že sobotu, nedeľu. My sme sa rozhodli, že otvoríme ho už dnes a bude otvorené do 27. teda vlastne vrátane 27. ešte pre tých, ktorí by sa nestihli otestovať a potrebujú tento test do zamestnania, do nemocnice a podobne. Takže ako vidíte, s tým, že zaviedli sme aj rezervačný systém, do ktorého sa môžu ľudia nahlasovať, aby sme eliminovali nejaké čakacie dlhé doby, keďže sme v zimnom období a určite by to ľuďom ani zo zdravotného hľadiska neprospelo. Toto testovacie miesto vlastne funguje dnes od 9. do 12. potom je prestávka a následne potom až do 19. hodiny, s tým, že v sobotu, nedeľu zatiaľ sme rozhodli, že bude otvorené od 8. do 17. hodiny, s tým, že ak by sme videli, že nebudeme teda stačiť, tak nedeľu potom prípadne posunieme, ale s tým, že vlastne je to niekoľko dní rozložený tento screening, tak ja si myslím, že dokážeme zabezpečiť bez dlhého nejakého čakania, aby ľudia neboli na zime, na mraze a ešte k tomu, aby neochoreli nejakou chorobou. Zložili sme týmy, ja z tohto miesta sa chcem naozaj poďakovať aj zdravotníkom v Banskej Štiavnici, tak lekárom, ako aj zdravotným sestrám, ktoré veľmi ochotne nám išli
s nami do tejto práce, aby sme zvládli úlohy, ktoré boli na nás skladené. Snažili sme sa teda zabezpečiť všetko na dneska. Máme úplne systém rezervačný vybukovaný, ale s tým, že keď prídu ľudia, ktorí aj tam nie sú, zatiaľ sa to v pohode stíha. Takže berieme aj tých, prednosť samozrejme majú tí, ktorí sa nahlásili cestou tejto mobilnej aplikácie. Rokujeme a uvažujeme otvoriť miesto v mestskej plavárni, ktoré máme pripravené, ale pokiaľ by sme toto my otvárali ako mesto, tak otvoríme to na víkend a po víkende, keď si prehodnotíme, že aká tá situácia bude, tak prípadne potom ešte aj tie ostatné dni, aby naozaj to, čo má byť naplnené, aby ľudia s tým nemali nejaký problém. Dohodli sme sa aj s väčšími zamestnávateľmi, že teda urobí sa to pomocou mobilnej jednotky, tento odber, aby sme aj tak oťažili tieto testovacie miesta. Ak je niekto teda z ETP, predtým to tak bolo, že je uprednostňovaný, toto platí aj teraz? Tak ja si myslím aj z ľudského hľadiska, keď ja beriem do úvahy vekovú skladbu obyvateľstva a koľko máme ľudí, ktorí nemajú možnosť aj tej aplikáciu a prihlásiť sa cez ňu, tak samozrejme si myslím, že aj toto budeme brať do úvahy a tak sme inštruovali aj ľudí, ktorí tu sú, že teda pokiaľ taký človek príde a preukáže sa, tak určite nenecháme nejakého človeka, ktorý nevládze, alebo nie je to, si myslím, že pochopia aj obyvatelia, že určite takémuto človeku sa dá prednosť. Všetko zverejňujeme na stránke mesta, takisto na Facebooku a všetky aktuálne informácie budeme počas celej tejto doby screeningu aj zverejňovať. Školský rok 2020-2021 síce začal v celkom normálnom režime, toto však netrvalo dlho, len 2 mesiace. Odvtedy je situácia v školách zas v obmedzenom režime a deti doma. Školský rok 2020-2021 sme začali klasicky v septembri a prezenčné vzdelávanie bolo pre všetkých žiakov zabezpečené v septembri a v októbri. Od novembra sa vzdelávali prezenčne len žiaci prvého stupňa. Žiaci druhého stupňa sa od tohto obdobia vzdelávajú dištančne. Sú tam rôzne formy vzdelávania, či už online vyučovanie, alebo cez rôzne aplikácie. Vianočné prázdniny začali po 18. decembri. Deti prvého stupňa sú od tohto dátumu tiež doma a vzdelávajú sa všetci žiaci od 11. januára dištančne, čiže sú doma. Otvorili sme však od tohto dátumu školský klub detí pre deti zákonných zástupcov, ktorí pracujú v kritickej infraštruktúre. Pridali sme tam aj zákonných zástupcov, ktorých zamestnanie je také náročné, že ho nemôžu vykonávať z domácnosti a pracujú v oblastiach, ktoré sú v prevádzke i počas tohto výnimočného stavu. Skúsme povedať našim divákom, ako tento školský klub funguje, odkedy dokedy je otvorený a ako prebieha vzdelávanie v školskom klubu. Zákonných zástupcov sme oslovili pred tým dátumom 11. januára. Prihlásilo sa nám 24 detí, rozdelili sme ich do 5 skupín. Školský klub detí má vlastne 2 cykly. Začínajú od rána od 7. do 11.30. Tu sú pedagogickí zamestnanci, ktorí zabezpečujú vzdelávanie týchto detí na základe pokynov učiteľov, ktorí tie deti učia v danej triede. Spájali sme skupiny v rámci ročníka. Po obede, keď sa naobedujú, idú do školského klubu detí, kde majú deti záujmovú činnosť s vychovateľkami školského klubu detí.
V podstate, keď sme točili v jarnom období reportáž ohľadom špeciálnych opatrení, ktoré teda sa museli dodržiavať aj na základných školách alebo školských zariadeniach, tieto opatrenia platia stále, boli nejak sprísnené, čo sa týka napríklad toho ranného filtra a podobne? Sú podobné, ranný filter funguje. Zákonní zástupcovia museli predložiť potvrdenie o bezinfekčnosti. Od 27. januára musia predložiť potvrdenie od zamestnávateľa, že nemôžu vykonávať prácu z domácnosti. Je predpoklad, že možno sa neotvoria ďalšie ročníky, či už prvého stupňa, alebo minimálne posledný ročník základnej školy, kde bude podľa uznesenia vlády číslo 30 z tohto kalendárneho roka nutné predložiť i negatívny výsledok testu dieťaťa a zákonného zástupcu. Testy budú iba predkladať deti nad 10 rokov. Postup budeme realizovať ale na základe rozhodnutia ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Toto rozhodnutie zatiaľ nie je vydané, takže ospravedlňujem sa rodičom, aj vám, milí žiaci, že máte veľa informácií, ktoré sa v priebehu niekedy minúty na minútu menia. Nie je to ale naša chyba. Vychádzame z pokynov, ktoré dáva vláda svojim uznesením, Úrad verejného zdravotníctva svojou vyhláškou a náš rezort rozhodnutiami. K tomu potom idú pokyny. Tieto, žiaľ Bohu, bývajú na poslednú chvíľu, veľakrát sú neúplné, zmetočné a opravované, že podľa toho sa musíme aj my zariadiť. Zatiaľ vychádzame z toho, že pokiaľ sa tá situácia ustáli, je možný nástup detí prvého stupňa a niektoré ročníky druhého stupňa od spomenutého dátumu 27. januára za tých podmienok, ktoré sú v uznesení vlády. My pevne veríme, že čoskoro sa všetko vráti do starých kolají, triedy, školské ihriská, chodby už nebudú zývať prázdnotou, ale všade bude znova počuť detský krik. Veď žiaci chýbajú učiteľom a škola kamaráti za žiakom. A povedzme si na rovinu, dištančné online vyučovanie naozaj nie je ľahkou formou štúdia. A tak teda držme si spoločne palce, nech sa deti do školských lavíc vrátia čo najskôr. V porovnaní so základnými školami materské školy fungovať môžu, avšak tiež len v špeciálnom režime a nie pre všetky detičky. O systéme fungovania sme sa porozprávali s pani riaditeľkou Eko Dubákou. Takže my sme už pred začiatkom vianočných sviatkov zisťovali záujem zo strany rodičov na našej materskej škole a aj záujem rodičov zo strany iných materských škôl v meste Banská Štiavnica. Nahlásili sa nám deti na jednu triedu, kde bola stabilná skupina detí so stabilnými učiteľmi. Boli sme otvorení počas celých sviatkov pre rodičov, ktorí materskú školu potrebovali. Od 8. januára na základe rozhodnutia ministra školstva a na základe stretnutia so zriadovateľom materskej školy sme zisťovali záujem medzi rodičmi, rodičia, ktorí sú zamestnaní v kritickej infraštruktúre a rodičia, ktorým povaha ich povolania nedovoluje vykonávať prácu z domu. Prihlásilo sa nám zhruba 50 detí, z ktorých navštevujú materskú školu tak cirka 40 detí dennodenne. Máme otvorené dve triedy, o ktoré sa starajú vlastne stabilný pedagogický personál. Ranný filter pri príchode detí do materskej školy prebieha vlastne na základe toho, že deťom sa meria teplota, rodičia deťom umýjú ruky a odovzdávajú ich službu konajúcej učiteľke. Snažíme sa, aby v šatniach sa rodičia nestretávali, teda maximálne dve rodiny. Vždy nosí dieťa do materskej školy len jeden zákonný zástupca. Materská škola je v tomto období otvorená od 6. do 4. Tak ako som povedala, pre rodičov z kritickej infraštruktúry a pre rodičov, ktorým povaha práce neumožňuje pracovať z domu. Snažili sme sa vyjsť v ústrety naozaj rodičom, ktorí materskú školu potrebujú. My sme stále v režime, v podstate ak dieťa chýba viac ako 3 dní, tak rodič podpisuje prehlásenie o bezinfekčnosti, takže vždy po dlhšej neprítomnosti dieťaťa rodič ráno podpíše papier, odovzdá zdravé dieťa do materskej školy, tu mu je zmeraná teplota, vydezinfikované ruky, rodičia nevstupujú do triedy. Dezinfekcia
plôch v materskej škole prebieha v podstate neustále. U nás v materskej škole máme k dispozícii germicídne žiariče, ktorými vlastne žiarime celé prostredie triedy a tým dezinfikujeme ovzdušie. Každý týždeň sa prezliekajú perinky a mení sa v podstate postelná bielizeň. Namiesto uterákov používame papierové utierky a v podstate celý ten výchovno-vzdelávací proces je viac menej zameraný na to utvrdzovanie hygienických návykov u detí a učiteľky dohliadajú na to, aby naozaj teda deti dodržiavali medzi sebou, keď sa dá, rozostupy. Snažíme sa čo najviac využívať, pokiaľ nám to teda počasie umožňuje byť na čerstvom vzduchu čo najviac. Učiteľky majú rúška, deti v materskej škole rúška nemusia mať počas teda toho pobytu v materskej škole, ale v prípade, že sa dieťaťu zmení zdravotný stav, každé dieťa musí mať náhradné rúško v skrinke, dieťa prechádza do izolácie a hneď kontaktujeme rodičov. Keďže v škôlke je len štvrtina detí, ako teda funguje výchova? Vzdelávací proces. V podstate tým, že v obidvoch triedach sú deti zmiešanej vekovej skupiny, to znamená, že máme deti od 2 do 6 rokov, aktivity prebiehajú v podstate takým tým štandardným systémom, pripravené sú edukačné aktivity, deti veľa kreslia, vystrihujú, lepia, striedáme to samozrejme s pobytom vonku, veľa sme na čerstvom vzduchu, pohybové aktivity ani spevácké aktivity sa momentálne v materskej škole neodporúčajú, máme vždy pripravené aktivity pre deti na rozvoj, taký ten všestranný, buď sú to konštrukčné hry alebo nejaké námetové hry a striedame aktivity vzhľadom k veku detí, aby boli primerané veku. Zaujímalo nás aj to, či sa aj u detičiek vyskytla korona. Mali sme potvrdený prípad pozitívneho dieťaťa, ktoré ale týždeň predtým v materskej škole nebolo. Zatiaľ, čo sa týka nejakej pozitivity u detí, tým, že deti do 6 rokov sa netestujú, nemáme veľmi informácie, alebo teda nevieme, či je nejaká pozitivita medzi deťmi. Rodičia sú veľmi zodpovední a v prípade, že sa v rodine vyskytne nejaká pozitívna osoba, tak informujú kolegyne, informujú mňa. Nuž, a aké sú vízie do budúcnosti? Takzvaný COVID-automat. Dnes je 19. januára. Vyzerá to tak, že najbližšie 2 týždne pôjdeme v tomto istom režime, teda budeme zase zisťovať záujem zo strany rodičov, či pribudnú deti, alebo nejaké deti sa odhlásia z materskej školy, ale v tomto istom režime budeme pokračovať aj najbližšie 2 týždne. Situáciu budeme sledovať a počkáme, čo teda, aké usmernenia výjdu z ministerstva školstva. Budeme sa držať COVID-automatu a podľa toho budeme vlastne v prevádzke v ďalších dňoch. Všetky informácie budú zverejnené na našej webovej stránke www.ekodubaci.sk alebo na facebookovej stránke materskej školy. Ako teda bolo povedané, materská škola pravidelne aktualizuje informácie na svojej facebookovskej stránke. Taktiež dúfame, že čoskoro sa sem bude môcť vrátiť všetkých 120 detí a zas budú môcť stráviť čas s kamarátmi a s pani učiteľkami.